Ahojte, decka! Jasnačka, že som na vás nezabudol. Veden detí je super! A super je aj váš talent. Tak ho ukážte! Ahoj, Gusto, volám sa Katka Sabojková, mám 4 roky a chcem ti zaspievať pesničku. Budem ako strom, sadený pri vode. Kde? Pri vode. A mojou oporou je mi živý pán. Živý pán. A keď príde des, ja neutečiem preč. Ale a budem ako slom, sadený pri vode. Vode, vode, vode. A mojou oporou je mi živý pán, živý pán. Čože? Wow, to je aká paráda. Veď vy ste samé šikovné decka. Televízia Lux má samé hviezdy. Tak v tom pokračujte aj naďalej. Čaute.